Dobre, tak vítajte v dnešnom prvom POV vlogu. Dneska ciele máme dať pekný trónov a možno sa ešte povedujeme henta v raile, čo skúšajú chalani. Dobre, ideme otestovať, prvýkrát točím takto niečo na POVčke, je to mega nepríjemné. Ale dúfam, že to bude vyzerať dobre, tak poďme na to. Paťo, v tej čiapke mi je teplo. Pozdravte, Paťa. Dúfam, že ťa tam je vidieť. OK, ideme skúšať hneď ja. Skúsime no slide, taký fakt, že pekný. Neviem. Skúsime sa, že rozjazdiť najprv na boxe takými minimálne pre mňa ľahkými no-slideovými variáciami a vrhneme sa na tento nový. Čau. Nech to ide na tej raile, čaute. Čauko, čauko. Tento sa mi celkom páčil, ale skúsim dať fakt takých pár pekných, aby som otestoval video, stabilizáciu. Proste musíme vychytať všetky tieto chybičky začiatočné. Je to trocha ťažšie, ale stále je to také zvládnutelné. Tak popravde nie som veľmi spokojný s tým, ako tieto half-cab no-slidy vyzerali. Tak skúsime dať fakt ešte taký, že pekný. Skúsim ísť trocha rýchlejšie. Sice sa popravde toho veľmi bojím, ale tak nemám veľmi na výber. Tak budem vidieť, jak Dobre, poďme. Toto je dobrý speed. Teraz fakt najdlhší, aký viem. Úplne najdlhší. Pre mňa je strašne ťažké jazdiť v rýchlosti, lebo sa to strašne bojím, ale nie je to, je to aj ľahšie. Yes! Tak toto bol asi najlepší. Takže teraz ideme skúsiť toto naskočiť. Díky. Nejdač. Práve sme hrali gameu, síce som skončil druhý, ale dal som nový trik, a to fakey frontside 360. Dal som to prvýkrát v živote a som strašne rád, že som na tom dal niekomu písmeno. Dáme si na konci dňa ešte nejaký fletik, ale ten front nose musí padnúť. Ešte si dáme celkovo dosť, tak si dáme ten záverečný fletik, čo som hovoril. Asi sa dáme do nejakého kľudného, do nejakej kľudnej časti skateparku. A skúsime vrátiť na ten fakey frontside 360. Poďme na to.
skúsime nejaký switch. Ideme skúšať ďalej. Pamäť ešte máme, baterky máme. Ideme otestovať Super Night Mod. Alebo poďme len skúsiť, že tak 108. To máme na rovnako ten trik. OK. OK. Tak začínam. No začni. Ideme ešte rýchlejšie. No, stačí. Ďakujem každému z vás, kto toto pozeral až sem úplne do konca. Bohužiaľ som v skateparku zabudol natočiť nejaký poriadny záver, čo som zistil teraz pri strihaní videa. Nedal som ani jeden frontside noside, s ktorým by som bol spokojný, čiže na tom ešte budem musieť zamakať. Mám ale Instagram, na ktorom som o dosť aktívnejší než tuto na YouTube. Čiže pokiaľ chcete sledovať môj content alebo môj progres na skate, tak mi tam hodte follow. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a pokiaľ hej, tak dajte klasický like, odber. Kľudne aj komentujte, čo sa vám páčilo napríklad alebo čo sa vám nepáčilo a vidíme sa v ďalšom videu.